Bolo to náročné naozaj dneska, bohužiaľ naviac som nemala. Sice sme s trénerom zvolili opatrnejšiu taktiku a že ak to pôjde, tak mám zrýchlovať, čo som aj trošku. Aj som mala dobrú skupinu, ale nešlo to. Mala som pocit, ako keby stojím na jednom mieste. Keď prišlo prvé napomenutie, potom to spomalenie bolo aj z toho nejako, aby si nešla do nejakého rizika? Určite nie, tak jedno napomenutie je jedno, takže človek sa to snaží pustiť. Samozrejme, keď boli dve alebo tak, tak už nad tým začnem viac rozmýšľať, ale tak snažila som sa ísť, čo to dneska dalo. Tie podmienky, ten asfalt rozpálený, asi sa tešili, keď ste sa dostali na to námestie, na ten okruh, kde to bolo trošku lepšie asi? Určite áno, ale popravde dneska som nemala pocit, či je slnko alebo tieň, proste trápila som sa na celej trati. S časom teda asi nebude spokojná s miestom 20. Tak čas určite nie, v podstate chcela som ísť o niečo rýchlejšie určite. 20. miesto, tuším aj 20. som sa sem dostala v poradí, ak si dobre spomínam, takže som len potvrdila asi umiestnenie. Čo sa týka toho taktického rozloženia síl, tak dopadlo to dobre. Ja som síce začala trošku rýchlejšie, ako sme sa dohodli s trénerom, ale cítila som to v kostiach, že môžem. Tak predsa sme sa báli toho tepla, ale tá trať bola na veľa miesta aj v tieni a nakoniec som to teplo až tak nevnímala, aj keď telo to určite pocítilo, lebo tak aj od tých osobných rekordov sme trošku vzdialení. No a áno, takže aj sme zostali na finish sily. Aj som tam ešte obehla pretekárku a tak urobila som maximum, čo sa dalo. Áno, nakoniec to bolo iba 10 sekúnd od Mariky Cakovej, ktorá mala väčší náskok počas súťaže, tak ten záver naozaj nemrzí ťa, že možno si aj skorej nejako nezačala, že by si možno ešte vyššie vedela ísť? No, určite ma to mrzí, že 10 sekúnd a bolo to takým štýlom, že vlastne každé kolo mi bolo hlásené, že som viac stiahla a bohužiaľ na tých 10 sekúnd to mi to tam nevyšlo, ale... No, urobila som maximum. Neviem, možno musíme to zanalyzovať, či som možno mala niekde začať skôr, ale zatiaľ mám pocit, že som to všetko dobre načasovala, len už mi to tam nevydalo. No. Čo hovoríš na umiestnenie 21. Nemala som prehľad o umiestneniach, keď som došla do cieľa, myslela som si, že som lepšie, že možno do tej 20. Ale takto 21. No, tak je fajn. Ale nie som z toho nejaká, že wow. Ty takto večer rada súťažíš, alebo to je aj problém? A navyše v takomto teple, čo bolo tu a ten čierny asfalt rozpálený? Ja som z toho mala trošku väčšiu taký akože hrôzu pred pretekmi, ale v samotných pretekoch už sa od tých vecí snažím odosobniť a keď sa mi ide dobre, tak ja absolútne ani nevnímam. A to, či je ráno alebo večer štart, no mávame väčšinou skoro ráno, že stávame aj o 3. v noci. Potom napríklad v Podebradoch sme mali o 12. a teraz sme mali večer, čiže mne to je v zásade jedno, proste prispôsobíme sa tomu a... Je to v pohode. Dobre, bolo to zaujímavé a ja som si to naozaj užila. A ako som aj hovorila na začiatku, to bude naozaj, že šetrenie, ako aj tréner vravel celý čas, nám opakoval, že šetri. A ja som naozaj šetrila a ako som videla, že proste som na 14. kilometri a pulzy sú dobré, ja vládzem, tak som naozaj išla do toho a v závere, ani neviem ako, ale proste to publikum, to bol neskutočný zážitok, aj štadión, prvýkrát sme mohli ísť takto na štadión, takže a to ma vlastne vyhecovalo, že som tam videla, myslím, že to bola Rumunka alebo Ukrajinka alebo Rumunka. Áno, a to som ani nečakala, lebo ona omylom zastavila a ja som uvidela, že ona zastavila a tam som sa chopila tej šanci, že som tak vyštartovala a samozrejme podľa pravidiel som sa snažila ísť a vyšlo to a netuším. Viem, že čas, som si povedala, že keď to bude pod hodinu 40, že to bude fajn a nie je to až tak ďaleko od osobaku, keďže tie podmienky boli naozaj náročné. Nezdalo sa to, ale bolo to naozaj ťažké a som spokojná. Netuším, aké miesto, ale atmosféra úžasná a som spokojná. Myslím, že 27. to je. Nemrzí ťa, že si nezrýchlila možno aj trošku skorej, keď si sa cítila tak silná v závere? Nemrzí. Ja neviem, ako vpredu boli ďalšie súperky, takže ono možno by to až tak toľko nezmenilo. To možno iba čas, ale nie umiestnenie.
ale ono, ja som nevedela, že čo si reálne môžem dovoliť. Ja som si až v tom závere na tom 18. kilometri zistila, že áno, že je tam ešte toľko veľa síl, lebo ono, tá 20 je zradná, ono to mohlo ma položiť aj na 19. aj na 20. kilometri. Takže ja som spokojná, ako som to odchodila. Tie podmienky, čierny rozpálený asfalt, večer, netradičný čas pre vás, tak to čo? Ja som sa na to pripravovala, keďže aj Borský Mikuláš bol naozaj takto večerno, nie až tak, ale bolo pol šiestej, alebo no, nie je to pri mori, to je samozrejme, ale ešte aj ten asfalt, no my sme vedeli, do čoho ideme a tu sme nehrali na výkon, ale na to umiestnenie a bolo to ťažké, ale všetky superky sme mali rovnaké podmienky, takže nemôžem sa vyhovorať ani na asfalt, ani na počasie, bojovali sme s rovnakými podmienkami a takto to dopadlo.